Zdraví vás Renata Stopiak z realitnej spoločnosti Bosen Group. Nachádzame sa 15 km od Bratislavy v obci Miloslavov. Dnes by som vám chcela predstaviť samostatne stojaci štvorizbový rodinný dom bungalov, ktorý sa nachádza na pozemku 613 m2, súčasťou ktorého je krytý bazén a terasa. Benefitom lokality je dobrá občianska vybavenosť, ako sú školy, škôlka, obchody a lekár, dobrá dostupnosť do Bratislavy a hlavne tichá lokalita. Poďme sa spoločne pozrieť aj na samotný dom. Ak sa vám páčila táto ponuka, neváhajte ma kontaktovať. Vidíme sa na osobnom stretnutí.